Takže čaute ľudia, tu je Hacker a sme tam pri ďalšom videu z hry Trainsim. Dneska tak tu bol akoby update, alebo akoby nebolo tu dneska, bolo tu už včera. Ale neviem, kedy vám toto video vyjde, myslím si, že vám vyjde v nedelu. Bude sa fakt snažiť byť už aktívny, nebol som aktívny, pretože som dostal ban na 7 dní za toxicitu. Proste chápete, vydám video a dostanem hned ban. Takže, bol tu teda update. Cargo update, myslím si, a pridali tu jednu novú unitku, ktorá sa mi docela páči. Dneska takto budeme mať aj akože nejakých hráčov, pretože špeciál zase odberateľov už sa blíži, takže teda není natočený, ale už sa blíži. Teda poďme sa pozrieť na nejaké nové vlaky. Myslím si, že nejaké nové vlaky takže tu nejsú. Myslím si, že tieto všetky sme si ukazovali. Vagóny si myslím, že je to isté. Ale rozmýšľam nad tým, či si náhodou nekúpim tieto, aj keď asi ne. Unitky preskočíme, Game Pass, rozmýšľam, či si náhodou nejaký nekúpim, ale no, najviac rozmýšľam nad týmto Unity Consist. No a poďme sa teda pozrieť na tú unitku a nová unitka, ktorá sem prišla, tak je Regio Panther. Je teda v českom nátieru, stojí 250 tisíc. Takže není akože zase moc, ale môžeš maximálne iba 160, čo je také docela trošku horšie. To znamená, že asi radšej fakt toho, neviem, je to taký, že neviem. Toto ale ani neviem, čo znamená. To znamená, že akože môžem mať dve unitky, takže túto potom nemôžem. Jakože myslím, že s tým Game Passom. Asi to tak bude, že túto to nemôže. Dobre. Pod minulým videom tam mi niekto napísal, že nech dám donate 10 robuxov. Okay, prečo nie? Môžem dať teda 10. Prosím vás, nepozerajte, koľko mám teraz robuxov. Za chvíľu sa mi budú dobíjať, takže budem mať vlastne aj premium, znamená, že 23% bonus. No ale teraz teda dáme 10 robuxov donate. Tak, je to tam. A keď sa pozrieme do leaderboardy, tak bohužiaľ, no to teda nejsme, ale keď aj 5 robuxov, to by dával som každý ako. Pretože 5 robuxov, tak by to dával snad ako keby každý, keby sa to mohlo dostať. V tomto driving, tak už som posledný bohužiaľ. Takže už musím ako keby zavrať, ale tak ešte má tu niekto, ne ešte tu nikto nemá tu ruky. Takže, môžeme ísť teda na ten cargo update. To si myslím, že je po druhýkrát na môjom kanáli akože cargo. Teď dáme si to tu a vybereme si nejakého Vectrona, ale musí byť cargo, musí to mať niekde napísané, že musí byť cargo. Ale neviem, aký teda zoberiem tento cargo, správa železníc. Ten by som ako keby, no tak ten by som, dobre, tak tento zoberieme teda. Máme tu teda aj nejaké takéto nové vagóny, ale čo ja mám strašný rád, tak sú také s autami, ktorý tu bohužiaľ teraz není. Takže ja sa vám ozvem, kto tu bude. Počkaj, toto je docela ok. Ale ja chcem mať proste fakt tie auta, takže ja sa vám ozvem, kto tu bude proste s autami nejaké. Ok, zobrazili sa mi tu docela takéto zajímavé, pretože toto je na tie auta, ale myslím si, že tu asi teda nie sú. Toto sú nejaké s cisternou, ale tak... Vidíš čo? Tak ja to teda zoberiem. Toto je skalkovice Rusice, to je akutí skalkovice... No jasne, to je docela krátke. Alebo teda Turnau a do Kackova. Turnau, Kackov... je to také... Je to také, že... Počkaj, z Turnau si dá ísť. Poďme to skúsiť, že dá z Turnau akože ísť. Môžete to robiť. Ide. Ale tak asi áno. Myslím. Ukáž. A? Počkaj, mám auto. Aha. Dobre, tak teda ideme. Týmto a prosím vás neriešte, že nemám proste na sebe tepláky, alebo ako to vám povedať, proste nejak mi to... Jaj, ježiš, vlastne to je z Turnau. Veď z Turnau sa dá normálne ísť. Ja dobre. Takže ideme teda z Turnau do Kackova, ale počkajte, bude mi to nejaké moc dlhé, takže skúsim nájsť nejakú kratšiu, alebo ne, viete čo, ideme normálne týmto.
takže, no, tieto tebáky, tak si to na budúceho dielu dúfam už nejak spravím, ale to ešte neviem ako. Takže dáme si hore pantograf, zapneme svetlo, tak, vykaž to, dobre, dáme dispeč. No a teraz, akoby, čo tu môžete robiť, takže môžete pohybovať páčkami, vidíte, proste toto je akože brzda a toto je akože plyn. Takže dáme plný plyn a hýbeme sa proste. Toto je listy. Teraz vám musím laky trošku, dobre. No a teda ideme z Turnau do Kackova. Oproti nám tak tu niekto je, ok, docela sa zrýchlil. A tu máme teda troch nejakých oných, ktorí pôjdu s nami. A možno som už pochopil tieto bodky, čo akože znamenajú. A to je to, že štvorec, tak je nákladný vlak a gulička, tak je proste osobný na vlaku také. Takže tu ide nákladný a tu ide vlastne tiež nákladný. Takže osobný vlak, tak tu je iba jeden a to je práve za mnou. Takže, okej, odtedy sme sa nejak v tuneli. Počujem hlásenie, to znamená, že ano, oproti nám, tak tu ide nejaké vlak, no ale bohužiaľ môžeme ísť maximálne 120, pretože v tom kardu bolo napísané, že môžeme ísť maximálne 120. No a teda, kde máme toho, ten nákladný vlak, ok, už má byť nejak blízko, a už je tu, je to teda Panther, tak mu zatrúbime, on nám bohužiaľ nezatrúbil, je to dosť krásny vlak, no a teraz som omylo zmačkol inú klávesu, chcel som zmačkol túto, a dobre, vidíme ho, tu sme si ho nejak mohli pozrieť. No a tieto auta, je to dosť detailne spravené, ako môžete vidieť. No a teda, ja už idem, toto je vlastne prvý diel s iným vektronom, že? No dobre. Takže, kde som teraz, ja som teraz tu a... No, tento, to je kargo, to neviem, že asi kde bude končiť, ale tak OK. Takže to, no dobre, to je hasičské auto. No, ja vám to tu teda asi zrýchlím, pretože, neviem, keby sa to stalo niečo zaujímavé, tak vám to tu aj úplne napíšim. OK, zistil som ďalšiu vec a tá vec je taká, že keď si dáte toto dole, takže tuto proste vidíte, že koľko idete. Takže, jo, zatiaľ iba toto sem vyzdám.
Trvalo to strašne